Predstavili ste nám novú jarnú kolekciu, oproti tej minulej bola o trošku elegantnejšia. Mohli by ste ju opísať? Mohla. Kolekcia, ako som spomínala, bola z brokátov a tým, že tá posledná bola viac športová, tak naladila som sa teraz na elegantnú módu. Predvádzala pre vás Petra Denko, Miss Supranational Europe. Ako sa vám s ňou spolupracovalo? Tak s Petrou sa mi veľmi dobre spolupracuje a najkrajšia Európanka je naozaj vynimočná, takže ako je to modelka. Pre aké ženy najradšej tvoríte? Pre také, ktoré si to vedia užiť, ako ktoré naozaj ocenia tú kreativitu a ktoré sa tešia z tohto, vlastne z tohto modelu alebo z nejakého modelu. Pripravujete ešte nejaké ďalšie projekty? Projektov je veľa, aj plánov je veľa, takže pracujem na tom.